Pochválený buď Ježiš Kristus. Aj v adventnom období vám prinášame krátke úryvky z denníčka svätej sestry Faustíny, ako aj modlitbu. Je to čas prípravy našich srdc, kedy budeme sláviť opätovne prvý príchod nášho Pána Ježiša Krista na túto zem a pripravovať sa tiež na jeho druhý príchod. To je taktiež zmysel Vianoc, aby naše srdcia boli v každej chvíli pripravené privítať nášho Pána, ktorý za nás zomrel, vstal z mŕtvych, je prítomný a túži, aby sme rozpoznali tento čas milosrdenstva, ktorý nám dáva. Ako hovoril, kto nechce prejsť dverami môjho milosrdenstva, bude musieť prejsť dverami mojej spravodlivosti. Tak aj nech tieto ranné zamyslenia vlievajú do našich srdc veľkú dôveru voči Božiemu milosrdenstvu, voči Bohu, ktorý je láska, ktorý nás nesmierne miluje a túži, aby sme aj my, aby naše srdcia boli pripravené v každej chvíli prijať ho, ako to bolo v živote Panny Márie, svätej Faustíny, našich patronov. Nech je tento čas požehnaním pre nás všetkých. Vedz, dcéra moja, že medzi mnou a tebou je bezodná priepasť, ktorá oddeluje stvoriteľa od stvorenia, ale tú priepasť vyrovnáva moje milosrdenstvo. Pozdvihujem ťa k sebe nie preto, že by som ťa potreboval, ale jedine z milosrdenstva ťa obdarúvam milosťou zjednotenia. Povedz dušiam, aby vo svojich srdciach nestávali prekážky môjmu milosrdenstvu, ktoré tak veľmi túži v nich pôsobiť. Moje milosrdenstvo pracuje vo všetkých srdciach, ktoré mu otvárajú svoje dvere. Tak hriešnik, ako aj spravodlivý, potrebuje moje milosrdenstvo. Obrátenie a vytrvanie v ňom je milosť môjho milosrdenstva. Rana milosrdenstva, srdce Ježišovo, ukryj ma vo svojich hlbinách ako jednu kvapôčku vlastnej krvi a nevypúšťaj ma z neho na veky. Uzavri ma vo svojich hlbinách a nauč ma milovať ťa. Večná láska, vychovaj sama moju dušu, aby bola schopná opätovať tvoju lásku. Živá láska, učiň ma schopnou večne ťa milovať. Chcem tvoju lásku večne opätovať. Kriste, jeden tvoj pohľad mi je drahší než tisíce svetov, než celé nebo. Ty môžeš, Pane, uspôsobiť moju dušu, aby ťa dokázala chápať v celej plnosti takého, aký si. Viem a verím, že Ty môžeš všetko. Ak si sa mi ráčil dať, tak štiedro viem, že môžeš byť ešte štedrejší. Voveď ma do takej blízkej dôvernosti s Tebou, ako je to len možné pre ľudskú prirodzenosť. Ježišu, ktorého milosrdenstvo vyrovnáva bezodnú priepas medzi Tebou a nami, ďakujeme Ti za každú milosť, ktorá plynie z Tvojho milosrdenstva. Príď, Duchu Svätý, do našich srdc, do každého srdca a Ty sám zbúraj všetky prekážky, ktoré kladieme voči pôsobeniu Božieho milosrdenstva v nás. Konaj v nás, prosím, svoje dielo. Pozývame ťa, Pane Ježišu, do každého srdca. Odovzdávame ti všetky srdcia, ktoré si stvoril. A modlíme sa spolu so svätou Faustínou a celým nebom, aby sme všetci boli schopní večne ťa milovať a prebývať v blízkej dôvernosti s tebou. Mária, Matka milosrdenstva, vypros nám prosím, nech môžeme rásť ukrytý v hlbinách Ježišovho božského srdca a nechať sa formovať samotným Bohom, ktorý je kráľom lásky a nekonečného milosrdenstva. Modlitba dôvery. Ježišu, prišiel si na svet, aby som mohol žiť v pravde, že som milované dieťa nebeského Otca. Dôverujem ti. Ježišu, ty si zomrel za mňa na kríži a premohol si každú moju slabosť, hriech, diabla aj smrť. Dôverujem ti. Ježišu, ty si vstal z mŕtvych pre moje ospravedlnenie. Žiješ a túžiš, aby som zotrvával v tvojej prítomnosti. Dôverujem ti. Ježišu, ty mi v každej chvíli posielaš svojho svätého ducha,
aby vo mne oživoval všetky dary, milosti a charizmy. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty mi dávaš seba samého v Eucharistii. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty ma čakáš a túžiš ma uzdravovať vo sviatosti zmierenia. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty ma posielaš, aby som svojim životom svedčil, že si Boh milosrdenstva. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty chceš skrze mňa prichádzať aj k iným ľuďom, aby ťa spoznali ako svojho jediného Pána a Spasiteľa. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty ma miluješ láskou, ktorá prevyšuje každú moju predstavu a každú potrebu lásky. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty ma čakáš v každej chvíli vo svätyni mojej duše. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty túžiš, aby som sa s Tebou rozprával a obracial sa na Teba ako na najlepšieho priateľa. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty si jediná cesta, pravda a život. Dôverujem Ti. A preto, Pane, aj keď necítim Tvoju lásku a blízkosť, dôverujem Ti. Keď moje srdce je preplnené pochybnosťami, dôverujem Ti. Keď podlieham rôznym strachom, smutku a depresii, dôverujem Ti. Keď strácam vieru, že môj život má zmysel, dôverujem Ti. Keď nevidím východisko zo svojej situácie, dôverujem Ti. Keď sa cítim neprijatý a nemilovaný, dôverujem Ti. Keď mám pocit, že mi nikto nerozumie, dôverujem Ti. Keď sa bojím o seba a o svojich blízkych, dôverujem Ti. Keď na mňa útočia rôzne pokušenia, dôverujem Ti. Keď sa dopúšťam tých istých omylov a slabostí, dôverujem Ti. Keď mi je ťažké prijať seba iných i svet okolo mňa, dôverujem Ti. Keď neviem, ako sa modliť, dôverujem Ti. Keď neviem, ako čo ďalej robiť, dôverujem Ti. Keď ma trápia myšlienky na budúcnosť, dôverujem Ti. Keď ma prenikajú myšlienky ukončiť svoj život, dôverujem Ti. Milosrdný Ježiš, prosím ťa, aby si vstúpil do môjho života, do môjho srdca, duše i tela. Nech môj život je oslavou milosrdnej lásky Otca, Syna i Ducha Svätého. Buď zvelebený, Pane, za všetko, čo mi dávaš, za dnešný deň. Túžim ho prežiť s Tebou. Pozývam ťa do každého stretnutia, do každej situácie, aby si bol jediným Pánom a Spasiteľom celého môjho života i dnešného dňa.